No, toto je stará osada. Prišli sem nemecky hovoriaci obyvatelia, neviem, či v 12. či v 13. storočí, nerad by som klamal. To bola len maličká usadlosť, to bolo vlastne obdobie, kedy sem nemecky hovoriaci ľud prišiel na pozvanie, aby ťažil drevo, baníctvo a zároveň ľudia, aby sa od nich mohli učiť a aby sa tie odvetvia na Slovensku rozvíjali. Nachádzame sa v kostole nepoškvrneného počatia Panny Márie v Hadvige. Je to kostol, ktorý bol postavený okolo roku 1939, ak si dobre spomínam. Tento kostol bol roky neobývaný, lebo tým, že koncom druhej svetovej vojny buď pôvodné obyvateľstvo ušlo, alebo bolo deportované, až na pár rodín, ktoré sa dokázali po vojne vrátiť. Tento kostol ostal opustený ako celá dedina. Pôvodní obyvatelia, čo ostali, nechali tu na svoje domovy. Ľudia z okolitých dedín rozoberali majetky, domy sa odtiaľto porozoberali a stavali sa v iných častiach blízkeho okolia. Už tu fungovali, oni boli vlastne uzavretá komunita, ktorá tu žila a počas druhej svetovej vojny ani nemeckí vojaci o nej dlhý čas nevedeli. Mali tu svoj kľud, svoje životy. Ľudia si sem našli cestu. Bývali tu dlhé roky, iba bolo tu pár chatárov a znovu ľudia objavili túto krásu, ten pokoj, kľud. Tak sem začali chodiť po, neviem, či 77 rokoch. Začali sa tu znovu robiť sväté omše a pomaly sa život sem trošku vracia.